Na programe radiotelevízie Stará Pazová sledujete správy po slovensky. V Sriemskej Kamenici slávnostne promovali 45. triedu Centra pre policajný výcvik. Budúci dopravní policajti sú najlepšou triedou za posledných 5 ročníkov. Na ich promocii bol aj minister vnútra Ivica Dačič, ktorý sa prihovoril slovami, že si zvolili profesiu, ktorá je zodpovedná za rešpektovanie dopravných predpisov a bezpečnosť na našich cestách. Vašou povinnosťou je rešpektovať zákony a ústavu, pritom byť príkladom správania sa a s účastníkmi v premávke komunikovať profesionálne, zdvorilo a trpezlivo. Príslušníci ministerstva vnútra v Petinciach, Indii a v Starej Pazove pri pravidelnej kontrole dopravy zastavili vodičov, ktorí jazdili pod vplyvom narkotikov a dvoch, ktorým sa ako priestupok píše násilenská jazda. V Starej Pazove polícia zastavila 44-ročnú ženu v aute Peugeot, ktorá šoférovala z 2,04 promile alkoholu v organizme. Všetci sú vypojení z premávky a po vyšetrovacej väzbe očakáva ich výsluch pred priestupkovými sudcami. Apeluje sa na všetkých účastníkov v doprave, aby dodržiavali dopravné predpisy kvôli svojej, ale aj bezpečnosti iných účastníkov v doprave. Minister pre ľudské a menšinové práva a spoločenský dialog Tomislav Žigmanov v zhromaždení Srbska pri rokovaní o návrhu zákona o dočasnej úprave spôsobu výberu poplatkov za verejnú mediálnu službu pripomenul dôležitosť tohto zvýšenia v rámci lepšieho fungovania verejnoprávnych mediálnych služieb a zabezpečenia finančných predpokladov na informovanie v jazykoch národnostných menšín. Žigmanov vyzdvihol, že Rádiotelevízia Vojvodina je významná, pretože poskytuje ústavou garantované právo vo veľkom rozsahu kvalitne informovať príslušníkov národnostných menšín v ich materinskom jazyku. O možnostiach zveladenia spolupráce na upevnení inštitučných, administračných a iných kapacít jednotiek miestnej samosprávy vo Vojvodine dnes sa rozprávali predsedníčka pokrajinskej vlády Mája Gojkovičová a rezortná ministerka Jelena Žárič-Kováčevič. Rozprávali sa aj o transformácii štátnej, verejnej a miestnej samosprávy, ktorá by sa mala stať účinná, transparentná a otvorená pre všetkých občanov. Ministerka Žárič-Kováčevičová potvrdila, že je ministerstvo štátnej správy a miestnej samosprávy ochotné podporiť jednotlivé lokálne samosprávy vo Vojvodine, aby sa zvýšila efektivita ich práce a nadviazala spolupráca so štátnymi orgánmi. Už po 7-krát v Starej Pazove sa uskutoční podujatie Dni obce Stará Pazova. Na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove vo štvrtok 1. augusta o 21. hodine vystúpi Milica Todorovičová a po nej Dejan Petrovič. Deň neskôr v piatok 2. augusta tiež o 21. na programe je najprv koncert Ivany Selakovej a potom aj Dejana Matiča. Generálnym patrónom podujatia je obec Stará Pazova a oslava sa koná za prítomnosti početných hostí tak z našej krajiny, ako aj zo zahraničia. Pravidelne sa v pravoslavnom chráme svätého Iliu bude konať slávnostná liturgia a na tomto priestore bude ako aj vždy veľký lunapark. Kvôli dvojdňovým oslavám v Starej Pazove od dnes do soboty do 14. hodiny pre dopravu bude zatvorená ulica Svetosávska od Partizánskej po ulicu Vuka Karadžiča, ako aj Vuka Karadžiča od začiatku po ulicu Podunajského Partizánskeho oddielu. Vodiči môžu používať vedľajšie ulice, ulicu Jána Sýkoru smerom do Starých Bánoviec a Branka Radičeviča smerom k centru. Pre dopravu budú zatvorené aj vedľajšie ulice okolo chrámu svätého Iliu.
V rámci slovenských národných slávností Matica Slovenska v Srbsku, podobne ako aj po minulé roky, aj tohto roku zorganizuje tradičné stretnutie slovenskej študujúcej mládeže. Tohto roku sa uskutoční vo štvrtok 8. augusta v Slovenskom dome v Bárskej Palanke. Študenti, ktorí sa plánujú zúčastniť stretnutia, majú sa prihlásiť do 6. augusta na matičný mail msjbp@stkable.net. Študenti, ktorí ukončili štúdium, majú v prihláške uviesť informáciu o získanom titule a vlastnú fotografiu. Pre účastníkov stretnutia pripravený je bohatý program a voľnočasové aktivity. Na stránke Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov zverejnili výzvu na prihlásenie sa na 24. prehliadku solistov slovenskej ľudovej piesne Cez nádlak je. Spomenutú prehliadku v nádlaku usporiada Aradská oblasť Demokratického zväzu Slovákov a Čechov v Rumunsku, a to od 26. do 29. septembra. Ako aj v uplynulých rokoch, organizátori pozývajú na prehliadku aj jedného alebo dvoch solistov z inštitúcií či spolkov z našej krajiny. Účasť treba obratom písomne potvrdiť na priloženej prihláške. Nachádza sa na portáli Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov, kde si záujemcovia nájdu aj ďalšie materiály a zároveň zaslať aj zmontovaný materiál alebo audio nahrávku dvoch piesní. V nadlaku sa súťaží v troch vekových kategóriách: 6 až 12 rokov, 13 až 18 rokov a nad 18 rokov. A tak ako na stretnutí v Pivnickom poli aj solisti na festivale v nadlaku zaspievajú, teda aj prihlásiť majú jednu pomalú a jednu rýchlu pieseň. V prvom kole skupinovej fáze súťaží na olympijských hrách reprezentácia Srbska v baskete 3-3 zvíťazila nad USA z 22-14. Srbsko v Paríži predstavujú Strachyňa Stojačič, Michajlo Vásič, Marko Brankovič a náš spoluobčan Dejan Majstorovič zo Starých Bánoviec. Vo vyhláške pre RTV Stará Pazova Majstorovič povedal, že je veľmi dôležité to, že sme začali s víťazstvom, a to proti Amerike. Bolo by dobre, keby sme skončili medzi prvými dvoma celkami v skupine a postúpili priamo do semifinále, čo nám je aj cieľ, povedal svetový majster v baskete Dejan Majstorovič. Náš najlepší tenista všetkých čias Novak Djokovič zdolal ešte jednu prekážku na ceste k olympijskej medaile. V treťom kole turnaja premohol Nemca Dominika Kepfera výsledkom 2-0. Prevažne slnečno a veľmi teplo bude zajtra, keď zafúka slabý až mierny vietor premenlivých smerov. Najnižšia teplota 11 a najvyššia až 37 stupňov Celzia. A na dnešné správy, posledné júlové, bolo by to všetko. Ďakujeme vám za pozornosť.